Vážení občania, mnohí ste zaregistrovali vyhlasovanie v Mestskom rozhlase na tému nakladania s biologicky rozložiteľným zeleným odpadom v meste, ktorý sa zbiera zo záhrad. Sú to opilené rôzne konáre, kríky a podobne. V ostatnom čase sa vyskytlo niekoľko nepovolených skládok takéhoto odpadu na rôznych verejných priestranstvách, a to na ulici Novej napríklad nad Výrezom, na ulici Slobody pri Cintoríne, na Májovej, na ulici Fráňa Kráľa a podobne. Mestský úrad je zo zákona povinný organizovať zber takéhoto odpadu, čo aj každoročne robíme v jarnom a jesennom období. Napríklad nikomu určite z nás neuniklo z pozornosti v minulom roku obrovské kopy zeleného odpadu a konárov, ktorý bol umiestnený napríklad pri Sadke alebo na ulici Novej. V minulom roku sme tento odpad, ktorý bol pomiešaný s nebezpečným odpadom, s elektroodpadom, s nábytkom, s rôznymi pletivami, kartónmi, pneumatikami a neviem s čím ešte všetkým. Tohoto odpadu bolo v minulom roku okolo 250 tón. A plus ešte 60 tón iného odpadu, takže je to obrovské množstvo, ktorý nemôžeme nechať len tak. A tu už vôbec nehovorím o zbernom mieste pri potoku medzi ulicou Slobody a Žarnovickou hutou, kde to naozaj vyzerá hrozne. Toto nemôžeme ďalej tolerovať, čím nemyslím len mestský úrad, mestskú políciu, mestský podnik služieb, ale aj vás, vážení občania, lebo za likvidáciu tohto odpadu platíme aj z vašich peňazí. Na nakladanie s odpadom pochádzajúcim z domácnosti by sme v meste mali použiť iba peniaze, ktoré vyberieme od vás, od občanov a od podnikateľov na poplatkoch za komunálny odpad. Myslíte, že to postačuje? Určite nie. Nemusím pripomínať, že tieto peniaze by sa každoročne mohli použiť aj na iné a rozumnejšie veci. Každoročne zvyšovať poplatky za odpad tiež nie je riešením, preto vás vyzývam na spoluprácu pri odhaľovaní takých nespratníkov, ktorí spôsobujú, že ten zber je už v obrovských a nezvládateľných rozmeroch. Naviac na tomto zbere objemného a biologicky rozložiteľného zeleného odpadu sa podľa rôznych indícií, ktoré máme aj od vás, vážení občania, priživujú aj rôzni obyvatelia a podnikatelia z okolitých obcí, chatári a mnohí tí, ktorí poplatok za komunálny odpad nášmu mestu neplatia. Prosím, spolupracujte s nami. Možno, že niektorých bude treba len dostatočne dobre informovať a nechať ich ten odpad, ktorý nepovolene vyniesli, nechať odpratať na ich náklady. Nahláste nám to, my už s nimi naložíme, ako bude treba. Chcem zdôrazniť, že uložiť akýkoľvek odpad na inom mieste, ako je určené VZN-kom, rozhodnutím alebo vyhlásením mesta, je priestupok. Takže pokiaľ by si niekto ten odpad, až bude objavený a odhalený vinník, neodpratal, dostane vlastne za tento priestupok, spáchaný priestupok, dostane pokutu a to určite sa nikomu páčiť nebude. Osobitným fenoménom na sídlisku sú záhradkári, ktorí hospodária na pozemkoch prenajatých od mesta. Robia síce záslužnú činnosť, okrem toho, že si dopestujú nejaké zdravé produkty, zveľaďujú tieto mestské pozemky a robia naše okolie krajším. Nesmie to však byť na úkor ostatných. Dovolím si povedať, že práve preto sú s nimi nájmy za tieto pozemky dohodnuté veľmi nízke, aby všetky veci súvisiace so záhradničením, a to aj nakladanie s odpadmi, robili na svoje vlastné náklady. Dokonca sa k tomu zaviazali aj v svojich nájomných zmluvách, kde je uvedené, že na biologický odpad si zriadia vlastné kompostovisko. Z toho vyplýva, že nemôžu aj svoj biologicky rozložiteľný zelený odpad vynášať na verejné priestranstva a žiadať, aby im ho mestský podnik služieb zadarmo vyviezol. Preto prosím záhradkárov, aby vzorne plnili svoje zmluvy. Ďakujeme veľmi pekne, že robia to, čo robia. Naozaj je to veľmi záslužná činnosť, ale bolo by dobre, keby rešpektovali aj VZN, aj uzavreté zmluvy. Mesiac marec ukončíme nasledovnými okresnými aktivitami. 26. marca žiaci 3., 4. a 5. ročníka píšu v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa Pythagoriádu.
Stretnú sa tam všetci žiaci uvedených ročníkov z celého okresu Žarnovica. Nasledujúci deň 27. marca túto úlohu budú mať žiaci 6., 7. a 8. ročníka v Pythagoriade celookresného charakteru. No a 28. marca sa bude konať v priestoroch základnej školy na ulici Frane Krála okresné kolo v prednese poézie a prózy Hviezdoslavov Kubín, kde sa stretnú víťazi obvodných kôl Nová Baňa a obvodu Žarnovica. Týmto sa vlastne akože v mesiaci marec ukončia súťaže a chcela by som ešte upozorniť rodičov, ktorí si už v týchto dňoch plánujú letnú dovolenku, že naše zariadenie bude organizovať letnú činnosť, a to denný tábor v júli. To budú 2 týždne, čiže 1. a 2. júlový týždeň. V auguste to bude 1 týždeň a bude to 2. augustový týždeň. Dá sa povedať, že pokiaľ sa nič nestane, tieto termíny budú nemenné, takže rodičia si podľa tohto môžu naplánovať pobyt svojich detí treba v našom zariadení v dennom tábore. V predchádzajúcich týždňoch nastal pokrok vo viacerých projektoch, ktoré aktuálne realizujeme. V projekte Regenerácia vnútrobloku nám bola schválená záverečná žiadosť o platbu, to znamená, že v blízkych dňoch, respektíve maximálne týždňoch, môžeme očakávať na našom účte úhradu vo výške 13 000 eur. Tieto finančné prostriedky nám vlastne pokryjú to, čo už mesto zaplatilo z vlastných prostriedkov a čo bolo potrebné na to, aby projekt dokázal byť úspešne realizovaný. Veľké pokroky sa dejú v projekte Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, ktorý sme odovzdávali koncom minulého roka. Tento týždeň nám bola doručená žiadosť o doplnenie niektorých informácií. To znamená, že máme asi 10 kalendárnych dní na to, aby sme doplnili napríklad rôzne potvrdenia a vyjadrenia či už úradov alebo lekárov, tak aby mohol pokračovať proces hodnotenia. V projekte Kompostéri, ktorý je asi taký jeden z tých projektov, ktorý sa aktuálne najviac dotkne obyvateľov mesta, sme mali tento týždeň kontrolu zo Slovenskej agentúry životného prostredia s tým, že neboli identifikované žiadne problémy ani ťažkosti, a teda v priebehu nasledujúcich dní očakávame platbu od Slovenskej agentúry životného prostredia, na základe ktorej my potom uhradíme dodávateľskú faktúru a kompostery sa stanú našim majetkom a môžeme ich v priebehu mesiaca apríl distribuovať do jednotlivých domácností. Takisto nám prebieha ďalej aj projekt rekonštrukcie materskej školy, kde sme posielali na ministerstvo prvú faktúru o výške 300 000 eur. Aktuálne očakávame príchod kontroly a potom, ako kontrola nám odsúhlasí správnosť všetkej dokumentácie, tak nám budú poskytnuté tieto prostriedky. Zápis detí do materskej školy na školský rok 2019-2020 bude v dňoch 27. a 28. marca, to znamená v stredu a vo štvrtok, v čase od 8. do 15. hodiny. Platí to aj pre rodičov, ktorých deti neboli prijaté v minulom školskom roku do materskej školy, musia si prísť opätovne prevziať žiadosť. A takisto to platí aj pre rodičov, ktorí chcú zapísať svoje deti do elokovaných tried na ulici Petra Jelemnického. Žiadosť si musia prísť vyzdvihnúť do materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča. Kritériá prijímania detí sú zverejnené na webovej stránke materskej školy, takže treba si prísť prevziať žiadosť. Po jej prevzatí si ju vyplníte, zanesiete si ju k svojej obvodnej lekárke, ku ktorej dieťa patrí, a po jej potvrdení sa opäť vrátite so žiadosťou s vyplnenou a potvrdenou do materskej školy, kde bude zaevidovaná.
Ja by som začal najprv akciami, ktoré sa konali tu u nás v základnej umeleckej škole, a to 21.3. vo štvrtok o 16.00 tu prebehol krásny interný koncert žiakov hudobného odboru. No, medzi tým nám prišli ďalšie výsledky výtvarných súťaží našich žiakov, ktoré sa prihlásili na tieto výtvarné súťaže, a jednou z takých veľkých výtvarných súťaží, ktorá sa konala v roku 2018 a na ktorú naši výtvarníci posielali svoje práce, bol 49. ročník medzinárodnej výtvarnej tvorby, ktorý sa konal v Číne na Tajvane, a tu spomedzi 49 tisíc, teda 50 tisíc výtvarných prác celého sveta naši dvaja žiaci sa umiestnili na striebornom pásme, a tam sa umiestnila Anna Kováčová, ktorá získala teda cenu v tomto striebornom pásme plus medailu za svoju prácu, a čestné uznanie za svoju prácu získal náš žiak Martin Gregor. Touto cestou im chcem obidvom pogratulovať. A ďalej sme dostali opäť výsledky z výtvarnej súťaže Vesmír očami detí, kde sa naši žiaci zúčastnili, a tu ich prečítam, tie mená Lukáš Cabánek a Lea Valigurská, získali cenu Porotu a postupujú do celoslovenského kola. No a ďalej naši žiaci ďalší z výtvarného odboru postupujú do celoslovenského kola, a to sú Hanna Gregorová, Viktória Pánová, Lukáš Kramár, Samuel Bakoš, Frederika Oslancová, Sofia Pavková, Matúš Martinec a Barborka Bobalová. Takže aj týmto žiakom veľmi srdečne gratulujem. Takisto gratulujem aj paniam učiteľkám z výtvarného odboru Zuzke Komendovej a Katke Bobišovej. A želám ďalej obrovské úspechy v ich tvorbe a práci s deťmi. No a čo nás ešte čaká? Na budúci týždeň, 4.4., máme ďalší interný koncert našich žiakov hudobného odboru, ktorý bude zase tu v základnej umeleckej škole v hudobnej sieni 4.4. vo štvrtok o 16.00. Chcela by som vás informovať o termínoch zberu nebezpečného odpadu a o novom systéme v jarnom upratovaní. Zber nebezpečného odpadu bude sa konať tentokrát 30. marca, to je v sobotu. Nebezpečný odpad môžete priniesť už klasicky na náme stanovištia, a to na ulicu Frane Krála pri základnej škole, na ulicu Ladislava Osvalda, je to križovatka pri dennom centre seniorov, potom je to ulica Partizánska pri bývalom mlyne, a na ulici Petra Jilemnického je to križovatka k materskej škole Petra Jilemnického. V mestských častiach môžu občania doniesť nebezpečný odpad. V Žarnoveckej hute je to stanovište pri pohostinstve PAP Uraka. Na Revískom Podzámčí sú dve stanovištia pre zber nebezpečného odpadu. A to prvé stanovište je horná časť Revískeho Podzámčia pri reštaurácii Pod hradom. A druhé stanovište je jeho dolná časť pod zámčia na mieste veľkokapacitného kontajnera. V Lukavici je tiež len jedno stanovište na zber nebezpečného odpadu, a to je námestie pri Kaplnke. Čo môžu obyvatelia doniesť na tieto stanovišťa? Sú to teda batérie, akumulátory, opotrebované oleje, olejové filtre a tuky, žiarivky a iný odpad obsahujúci ortuť, zvyšky farieb, obaly farieb silno nečistené, ďalej vyradené elektrické, elektronické zariadenia, ktoré obsahujú nebezpečné látky, olejom nečistené textílie, tonery, kyseliny, rozpúšťadla a podobne. Odpady je potrebné priniesť na stanovištia v stanovených hodinách podľa harmonogramu, ktorý je zverejnený aj na webovom sídle mesta a vyhlasovaný v Mestskom rozhlase. Ďalej by som chcela všetkých informovať o novom systéme zberu v jarnom upratovaní. Doteraz jarné upratovanie prebiehalo vždy prostredníctvom veľkokapacitných kontajnerov, ktoré boli rozmiestnené na vopred určených stanovištiach. Tento rok je dosť veľká zmena v systéme zberu.
a týka sa to teda najmä rodinných domov, čiže individuálne bytovej výstavbe. Takže jarné upratovanie bude prebiehať najskôr v mestských častiach v Žarnovickej hute, v Lukavici a Reviskom pod Zámči, a to v dňoch 5. až 8. apríla. V tomto čase obyvatelia môžu vyložiť objemný odpad a biologicky rozložiteľný odpad, teda len konáre z opilovania stromov, pred brány svojich rodinných domov. Medzi objemný odpad, ktorý sa bude od občanov zbierať, patria postele, skrine, sedačky, madrace, koberce, parkety a podobne, ale aj ako sanita, napríklad umývadlo, vaňa, WC, keramika a podobne. Ide vlastne o odpad, ktorý sa štandardne nezmestí pre jeho veľký rozmer do zberných nádob na zmesový komunálny odpad. Konáre z orezávania stromov môžu obyvatelia taktiež teda vyložiť pred brány svojich rodinných domov s tým, že je potrebné tieto konáre postrihať na menšie časti, zhruba tak dlhé na 1 meter, a najlepšie je teda zviazať do zväzkov, tak aby bola dobrá manipulácia s tými. Zároveň chceme všetkých obyvateľov upozorniť na to, že pred brány svojich rodinných domov je zakázané vykladať drobný stavebný odpad, pneumatiky, elektroodpad a nebezpečný odpad. Tento odpad nebude odvezený. V meste Žarnovica bude zber objemného odpadu a konárov z orezávania stromov sa bude teda konať v dňoch 12. apríla až 15. apríla, a tu platia tie isté podmienky ako v mestských častiach. Čiže v tomto čase si obyvatelia rodinných domov pred brány svojich rodinných domov vyložia objemný odpad a konáre z orezávania stromov. Čo sa týka zberu objemného odpadu v sídliskovej časti mesta, tam to bude fungovať formou veľkokapacitných kontajnerov. Budú určené, alebo sú už určené, 5 miest je určených na tieto kontajnery. Na každom zbernom mieste budú po 2 veľkokapacitné kontajnery. Prvé stanovište bude ulica Fráňa Krála. Je to križovatka pri základnej škole. Potom je to ulica Fráňa Krála, križovatka pri verejnom detskom ihrisku. Ulica Klakovská medzi bytovými domami, súpisné číslo 882 a 881. Ulica Klakovská, priestranstvo pri bytovom dome, súpisné číslo 876. A ulica Mierová, priestranstvo pri bytovom dome, súpisné číslo 828. Je to pri vjazde ku garážam. Chceme upozorniť všetkých obyvateľov sídliska, ktorí sa teda zapoja do jarného upratovania, aby objemný odpad nosili na tieto stanovištia a ukladali do kontajnerov len v čase od 12. do 22. hodiny. Mimo tohto času budú veľkokapacitné kontajnery odvezené, čiže na týchto zberných miestach v noci kontajnery nebudú. Ráno teda opäť budú tieto kontajnery privezené. Zároveň chceme upozorniť, že ten, kto umiestni objemný odpad neoprávnene vedľa kontajnera alebo v čase, keď tam kontajner nebude, dopúšťa sa jednak porušenia zákona o odpadoch, ako aj všeobecného záväzného nariadenia mesta, čiže dopúšťa sa priestupku. Chceme zároveň upozorniť ešte obyvateľov, že celé toto jarné upratovanie bude monitorované jednak zamestnancami mestského podniku služieb, hliadkami mestskej polície, ako je kamerovým systémom. Taktiež ešte chceme upozorniť na záver, že do veľkokapacitných kontajnerov na sídlisku je zakázané okrem objemného odpadu ukladať drobný stavebný odpad, pneumatiky, elektroodpad a nebezpečný odpad. Drobný stavebný odpad môžu obyvatelia mesta odovzdať na zbernom dvore mestského podniku služieb za poplatku v mysle všeobecného záväzného nariadenia o miestnom poplatku. Elektroodpad môžu celoročne odovzdať bezplatne tiež na zbernom dvore mestského podniku služieb.
Vážení občania, nestránkový deň, štvrtok, je v Mestskom úrade zavedený už dlhodobo. Nikdy sme ho prísne nedodržiavali a každého, kto prišiel v nejakej veci, v tento deň na úrad sme aj vybavili. Tým, že kompetencie Mestskému úradu neustále pribúda a situáciu nechceme riešiť zvyšovaním počtu zamestnancov, rozhodli sme sa začať dodržiavať tento nestránkový deň. To znamená, že vo štvrtok nebudeme k dispozícii našim klientom, dostupná bude iba podateľňa, a to v riadnom pracovnom čase od 7 do 15 hodiny, pravda, že s výnimkou obedňajšej prestávky v práci. Štvrtok bude na Mestskom úrade vyčlenený na to, aby zamestnanci v kľude spracovávali doručené žiadosti, aby vyhotovovali rozhodnutia pre potreby rôznych konaní, aby spracovávali rôzne štatistické ukazovatele, ale aj aby mohli opustiť pracovisko, či už v osobných veciach, alebo kvôli tomu, aby kontrolovali nejaké veci potrebné v teréne. To znamená, že štvrtok bude vyčlenený na to, aby zamestnanci si podoťahovali tie veci, ktoré za ostatné 4 dni niekedy aj kvôli stránkam si nestihli urobiť. Prosím vás, vážení občania, preto, aby ste toto rešpektovali, prosím vás o ústretovosť a pochopenie. Všetkým vám samozrejme budeme k dispozícii vo všetky ostatné dni v týždni, okrem štvrtka. V stredu sme tu pre vás do 16.30. Vážení rodičia a milí budúci prváčikovia, riaditeľstvo našej školy vypísalo termín zápisu pre školský rok 2019-2020 do prvého ročníka na dni 3. apríla, streda, a 4. apríla vo štvrtok v čase od 13. do 16. hodiny v budove prvého stupňa základnej školy. V zápisu je povinné zúčastniť sa každé dieťa, ktoré dovršilo vek 6 rokov ku dňu 31. augusta. Na zápis, vážení rodičia, je potrebné doniesť tieto doklady. Rodný list dieťaťa, z ktorého sa zisťuje meno, priezvisko, dátum a miesto narodenia, národno-štátne občianstvo a údaje o rodičoch dieťaťa. Ďalej občiansky preukaz rodiča, kde je vyznačený trvalý pobyt rodiča. Ďalej sa pri zápise zistuje povolanie a zamestnávateľ oboch rodičov, telefónny kontakt oboch rodičov, adresa materskej školy, ktorú dieťa navštevuje, ďalej predbežný záujem o EŠKD a stravovanie školskej jedálni. Rodič je povinný prihlásiť na zápise dieťa na povinný voliteľný predmet v prvom ročníku, a to náboženskú alebo etickú výchovu. Ak sa dieťa nebude môcť zúčastniť zápisu v určenom termíne, napríklad pre chorobu, môže rodič prizapísať dieťa aj v náhradnom termíne, ktoré si môže dohodnúť telefonicky na čísle 045 681 32 96 alebo 0911 467 946 v termíne do 30. apríla 2019. Bližšie informácie o zápise nájdete na webovom sídle našej školy. No, ďalej dôležité termíny sú pre našich žiakov 9. ročníka, a to v čase od 25. marca do 14. apríla sa uskutočnia talentové skúšky žiakov 9. ale aj 8. ročníka, kde na našej škole sa talentových skúšok zúčastnia dvaja žiaci 8. ročníka, a to na bilingválne gymnázia, a 6 žiakov 9. ročníka. No a potom v tom istom termíne, ako je zápis do 1. ročníka, v stredu 3. apríla sa uskutoční monitor žiakov 9. ročníka. No a v maji žiakov čakajú potom prijímacie pohovory, prvé kolo prijímacích pohovorov na stredné školy. Dôležité aktivity, ktorých sa naši žiaci zúčastnili a dosiahli veľmi dobré výsledky, boli nasledovné. Žiaci sa zúčastnili Hviezdoslavovho Kubína. Bolo to obvodné kolo, kde skončili a umiestnili sa nasledovným spôsobom. V prvej kategórii v poézii získal prvé miesto náš žiak Dávid Zurian. Na druhom mieste skončila v tej istej kategórii Zuzana Slosiarová. V druhej kategórii v poézii skončil Jakub Kukučka na treťom mieste. No a v tretej kategórii William Slosiar na druhom mieste. No potom v próze sme mali tiež úspechy. V prvej kategórii na prvom mieste skončila Sofia Frimová.
V druhej kategórii na prvom mieste Sofia Pavková, no a v tretej kategórii Eliška Forgáčová. Skončila na druhom mieste, nasledovní žiaci postupujú do vyššieho kola Hviezdoslavovho Kubína. Uskutočnilo sa aj okresné kolo fyzikálnej olympiády, kde naši žiaci mali striedavé úspechy. V kategórii žiakov 9. ročníka nemáme úspešného riešiteľa, ale v kategórii žiakov 8. ročníkov náš žiak Jakub Komenda skončil na prvom mieste. Naši žiaci sa zúčastnili aj športových aktivít, a to v regionálnom kole florbalu skončili na druhom mieste. Chlapci v regionálnom kole skončili na druhom mieste. Bola biblická olympiáda, okresné kolo, kde naši žiaci dosiahli 4. miesto. Biologická olympiáda krajského kola, kde naša žiačka skončila na veľmi peknom 4. mieste. No a potom nás čakajú ďalšie súťaže, a to okresné a krajské kola, ktorých sa potom žiaci naši zúčastnia.